Dámy a páni, zdravím a vítam vás späť pri GTA 5. Toto je 17. epizóda. V minulej epizóde sme mali epický heist, ktorý zahrňal epické zhadzovanie ponorky z vrtuľníka do mora, ponáranie s ponorkou do hlbín mora, ponáranie vrtuľníka do hlbín mora, teda... nepotopil som vrtuľník, predsa taký retard nie som. A taktiež výsledok toho heistu bola epická výplata, ktorá činila epickú cifru 0,0 dolára, pretože sme tú zbraň, ktorú sme ukradli, museli vrátiť. Čiže výborne. Ale to je jedno, je čas si trošičku opraviť náladu, pretože pred nami sa práve nachádza misia od FIB a s týmito chlapcami je vždycky zábava, takže ideme na to. OK, tak sa poďme pozrieť, čo majú pre nás prichystané tentokrát. OK, je tu Michael, aj Trevor, výborne, celá banda. Toto bude prdel. Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand? Not quite. Well, can you explain that again? What I was saying! Oh, you're good. The three cunts! Listen. We need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt. Not your bit, right? Yes, but we're corrupt in a good way. But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid. It's a major problem. And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials. Really? And where are they getting that from? Drugs. Those bastards love to sell drugs. Who doesn't? We think they're going to use this money to finance a war on our streets. And we need you boys to requisition that money for us. The bombs are leaving the terminal in an armored car. Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way. It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this. You'll be fine. Fuck you, Dave. Nice work, Slick. We're going to be doing pat-downs at the airport before those fucking clowns are done with us. Now, fuck you. Hey, look, man. It is what it is. Now, how the fuck we gonna get this done? I don't know. I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck to sack them. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when. If and motherfucking when. I will keep my eyes peeled, General! Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really. Ty vole, ak si ten Michael sám proste poďakuje. On sa rozpráva sám so sebou, jak ja normálne, teda... No. Takže Davy a Steve majú problém s korupciou v FIB, pretože máme dve strany korupcie. Dobrá strana, na ktorej je David spolu so Steveom, a zlá strana. OK, Michael nám dá detaily. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off. That's it. All right, man, I got you, dawg. What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder? Bye, Dave. Okay. No. A tu na Dave so Steveom bojujú proti tej zlej korupcii takým spôsobom, že preplácajú tú zlú korupciu, čiže prakticky bojujú proti korupcii korupciou a sami sú skorumpovaní. Čiže klasické bojujeme ohňom proti ohni. Čo chce O'Neill? Ah, brother O'Neill. Fuck you, man. Whoa. You're the guy stealing contracts. You burnt the bar! Killed my brother! To ten borec, ktorému sme vypálili farmu späť vo Vidlákové. You're fucking dead! Aren't we all? We live and we die. That's our curse. Hey, you wanna expedite the situation? Come
fucking find me. Vespucci Beach, Los Santos, you inbred hillbilly fuck. I'll be there, man. I don't know when, but I'll be there. OK, takže O'Neill je tu na nasraný, že sme mu vymrdali celú farmu a zabili tak 30 z jeho bratov. Výborné. Cool. No, každopádne. Peniaze, ktoré potrebuje David, mu zabrali. A my sme nástroj, ktorý použijú na to, aby tie peniaze získali späť. Čiže dámy a páni, je pred nami ďalšia vykrádačka. Takže ideme na to. Potrebujeme kostýmy, nejaké auto, ktorým budeme môcť zablokovať cestu. A nejaké vozidlo, ktoré budeme môcť použiť na to, aby sme unikli po tom, čo všetky sračky skončia. Takže ideme na to, ja sa vrhnem na tento heist setup a uvidíme, čo to bude. Takže to bude asi... Á, jasné. Oťahovka. Tak, ideme na to. OK, ukáž. Keď tento zmrd asi nebude rád, keď mu vezmem to auto, že? No tak, sorry, dedo, tu ťa klepnem na chvíľu. Ten sa tam zložil jak domček z karát. Ale my máme čistú cestu. Okay, a musíme ho odniesť do toho FIB lotu, kde sa začala táto misia. OK, takže vidíme sa tam. A vrhneme sa rovno na ďalší objektív. Takže... Oťahovka je skoro na mieste. Len to tu odparkujem a vrhneme sa na ďalší bod prípravy tohoto heistu. Neviem konkrétne na čo potrebujeme túto oťahovku, ale máme to tu. Oni to určite povedali, ale ja retardovaný sprostý kokot som na to zabudol, takže to je jedno. To som nedal na 100%, alebo som nabúral. Výborne. OK, takže čo tu ešte máme? Máme tu, jasné, kúpiť kostýmy. Oho, masky. A ukradnúť to smetiarské auto, čo je najďalej, takže na to sa asi vrhnem najskôr. Takže vidíme sa pri smetiarskom aute, dámy a páni. OK, takže sme na mieste, kde je na smetiarák, teda smetiarské auto. Samozrejme, zaplatil som si Tágo, aby ma sem borec doviezol, pretože prečo by ste niekam chodili, keď môžete niekomu zaplatiť, aby vás tam doviezol? Tak. OK, ty vole, chlapci zrovna idú nakladať smetie, no to je ale škoda. Tak, zmrt, toto auto budem potrebovať na účely zastavenia zlej korupcie, OK? Tak, a teraz ho musíme doviesť na správne miesto. Do prdele, mňa budú naháňať ešte fízlovia. Kurva, OK. OK, vystúpim z toho auta. Preskočím plot a skriem sa tu na za rodinným barákom. Určite mi to vyjde a rozhodne to je. 10 z 10. Stratégia. Tak, ešte si zaleziem tu na za kamienok. Teda za túto stenu, ktorá je za kamienkom. A policajti nemajú ani... tušenia, kde by ten zmrt mohol byť. A fakt, že pred barákom stojí prázdny smetiarský voz, nie je rozhodne susy. Tak. Keď zmrdli to tam, to predelo oni snaď preliezli ten plot. Vypadnite z môjho pozemku, čuráci, keď to nie je môj pozemok, ale chápeme sa. Tak, OK, oni obiehajú okolo. Fú, už by preskočil ten plot, ale spomenul si, že za takéto sračky a takúto namáhavú fyzickú aktivitu nie je dostatočne zaplatený. Tak, strážnici. Koblihy čakajú tu, nemáte čo hľadať, OK? OK, dámy a páni, a my sa vidíme zasa na tom parkovisku. Alebo rovno v obchode, kde budeme nakupovať buď masky, alebo kostýmy, ešte sa rozhodnem. Takže, vidíme sa o chvíľu. OK, takže, smetiarský voz je odparkovaný a my si ideme nakúpiť nejaké tie boiler suits. Čiže nejaké, proste, obleky, kostýmy, whatever, OK? Tak, čo tu máme, OK? Kúps oblek pre Trevora, OK? Trevorovi vezmeme takýto.
Michaelovi vezmeme takýto a Franklinovi takýto zelený. Nech máme nejakú varietu v tých farbách. OK, to by bolo. A to je všetko pre tento setup. Takže teraz nám ostávajú už len masky a auto, ktoré využijeme na únik. OK, toto je len 1,8 km, tak ešte Trevor zavolá chlapcom a oznámím, že máme nakúpené. OK, a my sa vidíme na pláži, kde si kúpime masku. Ja to radšej takto rýchlo prestrihám a ak sa pošťastí a všetko spravím dostatočne rýchlo, tak v dnešnej epizódke uvidíme aj ten heist, aby sme to mali rovno z krku. Takže, ďalší cieľ, pláž. Takže čas nakúpiť masky. Ako keby sme šli na zasraný školský karneval. OK, asi som niekoho zrazil po ceste tu na ty vole. No OK, tak čas kúpiť masky. OK, pretože musíme vyzerať kurevský cool. Pretože čo je vykrádačka, ak nie modná prehliadka. Tak ukáž, čo tu máme. Zelené monštrum. Takáto svinia. Ty vole, dalo by sa povedať, že táto maska je svinsky dobrá. Alebo ty vole, ľudia, ktorí si kúpia túto masku, sú fakt prasáci. OK, keď držím hubu. Tak, máme lepku. OK, takže kúpime masku pre Trevora. OK, Trevor je zasraný zmrt, takže mu kúpime toto červené monštrum. Ty vole, to vyzerá... Prečo mi to pripomína, jak toho červeného borca z reklamy na Klavin Platinum? OK, to je jedno, tak. Keď masku pre Michaela. Tyle kúpime túto GTA Online rok 2013 maska, let's go. A masku pre Franklina, OK, čo tu máme. Ja nekúpim Franklinovi opicu. Ja, OK, nekúpime Franklinovi opicu. To by si niekto mohol vyložiť zle. Keď kúpime Franklinovi lepku. Tak, OK, masky máme hotové. Takže čas zavolať chlapcom. Klišej, okay, to, asi keď kúpite tri rovnaké masky a trvalo mi to príliš dlho a to je jedno. Tak, a teraz čo nám ustáva je len nájsť nejaké auto a odparkovať ho niekde na vhodné miesto, aby sme ho mohli použiť. Tak, jasné, máme masky. Tak, dajte mi minútku, ja nájdem nejaké to autíčko a uvidíme sa o malú chvíľu a vrhneme sa rovno na hajstík. Našiel som takéto auto, ktorého zadný nápis pripomína slovo anus, čiže toto auto je najviac funny a tým pádom je to aj najlepšia možnosť. Takže teraz to odveziem do určitej oblasti, ktorá dúfam, že bude vhodná na to, aby som tam to auto uložil a máme vystarané. By the way, taký fun fact, keď som niekedy hral GTA 5 ešte na PS3, tak vždycky, keď som došiel do tejto časti, kedy som mal vziať to auto a uložiť ho niekde, tak som hru vždycky reštartoval a išiel som to odznova, akože ten hlavný príbeh, pretože som bol malý zmrt a nevedel som, čo vlastne znamená getaway vehicle a vlastne tá suitable location a podobné staračky. Čiže som si myslel, že v tejto časti sa mi hra vždycky rozbila. Takže som hru dohral do tejto časti nejak 4-krát alebo 5-krát proste odznova predtým, než mi došlo, že to auto, že proste musím zobrať nejaké auto a uložiť ho niekde na to, aby ma hra pustila ďalej v príbehu, takže jo, to je jeden z dôvodov, prečo mám GTA naučené v hlave prakticky na spameť. OK, ak sa nemýlim, tak táto oblasť by mala byť OK. Tyvo, to je nádherný západ slnka, do prdele. Kurňa, romantická oblasť. Romantická atmosféra, nikto na mojom sedadle, len moja schizofrénia, nádhera, tak. Je to dobrá oblasť, alebo nie? Malo by mi to ukázať hore. OK, tak skúsime zavolať Franklinovi alebo Michaelovi. Nope. Nie je tam na výber povedať mu o oblasti, takže skúsim to zobrať niekam inám. Možno tu na. OK. The getaway vehicle cannot be placed here, okej. Okay. Táto oblasť je nerovná, do prdele. Okej, okay, príliš strmé. Okej, okay, tak možno tu. Do prdele, hra, zdržuješ ma, ja by som rád urobil ten heist ešte. No tak. Can be used, okej. Okay. Tak, chlapci, máme
všetko, čo potrebujeme, kde je Michael alebo Franklin, to je jedno. Tak, označiť oblasť. We have a getaway vehicle ready and waiting. Good work, T. Where'd you put it? Murrieta Heights. Tak. All right, that's everything. I'll call Steve, tell him we're ready to move on this. OK, zavolá Steve'ovi a môžeme ísť do toho. Takže dámy a páni, vidíme sa na začiatku heistu, pretože sa na ňoho vrhneme rovno v tejto epizóde. Takže dajte mi malú chvíľu a uvidíme sa na začiatku misie. OK, takže sme na mieste a je čas okradnúť skorumpovaných skurvisinov, len aby tie prachy dostali iné skorumpovaných skurvisiny. Nie je to nádhera? Tak. OK, chlapci, vyložte mi ten plán, ideme na to. So we really finna do this shit? We finna risk our lives to rob some motherfucking government killers again? Yep. Hey. Hey. Alright. Listen up. Here's the plan. Alright, Trevor. Yeah? I want you in this position up here. Okay, you're on lookout. Give me a heads up when the armored car comes by. Okay. Yeah. I'm gonna be right here, in the garbage truck blocking the roadway. Franklin, you're in the alley, in a tow truck. Hope is, they pull right up in front of you. When they do, you come at them hard. Bam. Shit, here's hoping. Yeah, after the hit, we blast open the doors, grab up all the cash, bonds, whatever it is, I take it to Haynes' guy. It's all a little hopeful, home. As long as I am not on the ground when the shit goes down, okay? When the shit goes down, we'll handle it. You stay up here, on your post, eyes peeled. Yeah. Okay? We'll take the risk. Sound cool? Shit, you the professional, dawg. And at least we're not wearing clown outfits. There's a plus. Right, the masks. What? Let's see what we got here. Huh? Real professional. Let's do this. Let's go, let's go. A to jak sa tam uchechtával ten Trevor, ty vole. OK, takže. Ideme na to. Trevor bude niekde hore. A bude na nás dávať pozor. Michael to má pod palcom a Franklin nás bude kryť niekde z dola. OK, takže máme 400 metrov. Do prdele. No, ono je večer, takže to bude trošku na hovno, čo sa viditeľnosti týka, ale aj snáď to bude v pohode. Tak. No samozrejme vezmeme čokoľvek, čo bude v tom aute, či už prachy alebo cenné papiere a odvezieme to k nejakému Steve'ovému kontaktu. Tak, zaparkujeme túto srandu takto. Ty vole, nádhera. Just a second. I got a visual on the target. Should be with you any moment. Michael, you better get on your way. OK. Tak, čas to zablokovať. Aha, to máme zablokovať túto stranu, nie tu predtým, do prdala. Čo už, tak ideme na to. OK, OK, smrdi nevedia, čo ich čaká. Tak, drift. OK, tak to nebol extra cool drift, ale to nevadí, to ešte dotočím. Tak. Ale, OK, máme to. Máme to. OK, teraz je rád na Franklinovi. Aby. Hey man, I got these motherfuckers. Najebal do toho auta. Ty vole, chlapci, vy ste si vybrali zrovna najhoršiu chvíľu, pretože tu sa prerába cesta. To je škoda. Teda, pardon, neprerába sa cesta, ale fasáda vašej káry. Tak. OK, máme bombičku. Hodíme to na dvere. A odpálime to. OK, smrdí von, s vami nemám žiadny beef, takže vypadnite. Čože alarm? Ty vole, tak to... Tak... Ty vole, na alarme sme sa nedohodli, chlapci. Ice cold, presne tak. Ľadovo chladný, baby. Tak, okej, okay, už idú policajti.
Dámy a páni, ak vám táto epizóda prišla málo akčná, tak práve sa vám splnilo želanie, pretože budeme mať akcičky až. Keď môžeme si switchovať medzi Trevorom a Michaelom. Trevor je hore, Michael je niekde nadával odo mňa. A je čas to trošku pokryť. Tak, ale ja budem asi teraz hrať za Franklina, pretože mu potrebujem naleveliť tú streľbu. Ty vole. Ok, no tak si to hodíme za Michaela. Aha, do prdele. Za Michaela musíme, pretože idú fizzlovia ešte odtiaľto. Výborne. Ok, smrdi. Tak, plánujú aj výjsť, alebo... Á, už tam vidím jedného. Máme ľahký guľomet, ho. Pekne. Tak to si užijem. Veľký zásobník, do prdele, vrtulník. Trevor, ten vrtulník by si nejak mohol pokryť, do prdele. Ja mám horší aim, keď mám aktivovaný slow motion, než normálne, bez toho slow motionu, to ti drbe, nie? OK, tak zatiaľ to pokryjeme z tejto Franklinovej strany. Kde ten zmrt? Tam vidím jedného. No tak, OK, tu je ďalší čurak, ty vole, ten plot, poď sem. Tá pleška neuvidí svetlo ďalšieho dňa. OK, ty vole, Franklin tam má docela problém, dúfam, že to udrží. OK, zmrgí tu na, zo zadu. OK, tak poď. Mám dosť pre všetkých, parchanti. Sladká demokracia pre každého. OK, skúsime si to hodiť za Trevora ešte. Prečo nie? Trevor má raketomet takto, ha, OK. Tak ukáž. Môžeme to pokryť takto zhora pekne. OK, to vyzerá cool, to vyzerá v pohode zatiaľ. Ulica je docela čistá. Vymrdali sme to docela pekne, ale... Hlavne to nezakríknuť. Aj keď ty vole, tu niečo zakríknuť, je jasné, že som zasraný majstro svojho remesla. Oh, čuráci, odkiaľ? Okej, niekde z Michaelovej strany. Ty vole, ten Trevor dostal normálne na prdel, on má málo životov. No tak to dúfam, že to vydrží. Som si mal kúpiť vestu pred touto misiou, ale snáď ma nezabijú, ty vole. OK, smrdi. Aha, tam je, ty vole, kam bežíš? Sorry, chlape, nikam nedôjdeš. Aha, tu je ešte jeden, tak počkaj, prebijem si túto krásku. OK, čo teraz? No, Trevor niečo chce, tak ukáž. OK, máme si dávať pozor. Á, vidím zmrdu na streche. OK, tak je docela dobre vidno. Bal som sa, že kvôli tej tme bude viditeľnosť na hovno. OK, nevidím žiadneho snajpera. OK, späť za Franklina, pretože má problém. Prečo má ten čurák v ruke pištoľ s tlmičom, keď má útočné pušky, ty vole? No to je čurák. Do prdele, Franklin. Tak som ti nekupoval zbrane, preto, aby si ich nevyužíval. OK, trošku to takto. Okej, to chce Michaela, trošku to pokryť z tejto strany. Do prdele, okej. Toto je docela bordel. Okej, tak trošku vypracujeme túto prednú cestu. Jedna pleška, druhá pleška, prečo sú všetci plešatí, ty vole, to je nejaká podmienka? Aby ich prijali do policajného zboru? Alebo, jak to funguje? Okej. Á, teraz prišli snajpery na strechu, okej, ja to ešte vyčistím tu na... Okej. Tak, za Trevora. A ideme na to. Okej, Trevor. S Klavin promo maskou, ideme na to. Okej, Trevor, ja som rád, že ich vidíš, ale ja vidím hovno. Okej, mám problém so zrakom. Ja ho nevidím. Kde je? Á, jeden. Tak, palica číslo jedna. Okay. Oh, ja som chladný. Tak, čuráčik číslo 2 a odjebená palica číslo 3. Máme to, späť za Franklina. OK, ešte to pokryť. Ale to prečo Franklin zapol tú batériku na tej zbrani? Do
prdele, kto má problém, Trevor? Čo má za problém? To bude niekto... Ty vole, aha, je, aha, jeho vidí ten borec z dola. Do prdele, Michael, tak čo je? Snaď... Za to dostaneme aj zaplatené, Michael, tak sa snaž. Ja fakt dúfam, že za toto dostaneme zaplatené, pretože ak toto bude druhý heist, za ktorý dostanem úplné hovno, tak ty vole, ja znesiem peklo na americký národ. Okej, okay, nemám nič do granátometu, ale máme raketomet. Tak, sladké RPGčko. A sniper vo vrtulníku. Jo, okej, okay, tak, vrtulníček. Nádhera. Okej, máme to. Tak, fizzlovia sú v prdeli. Teraz môžeme za Franklina sa vysporiadať s touto sračkou. Tak, vytlískneme dôkazy a máme hotovo. OK, odvezieme túto nádheru na určené miesto. Ak sa nemýlim, tak by to malo byť tam, kde sme odparkovali to auto. Zničíme tento smetiarský nákladiak a potom Michael bude môcť ísť za tým kontaktom. OK, tak, tu máme kilák a pol. OK, tak to bude rýchlovečka. Dáme si menšie Tokyo Drift, OK, tak nič. Kto by to povedal, že driftovanie s smetiarákom bude taký problém do prdele. Je to obrovské auto, takže hej. OK, OK. A by the way, smetiarák je actual slovo teraz. A nemôžete ma presvedčiť o opaku. Tak, posledných 800 metrov. OK, ja dúfam, že sa tam bude dať ísť. Aj keď do prdele však som tam dával to auto, tak no jasné, je tu otvorená cesta k tomuto kopčeku. Tak, poď. OK, dúfam, že to vyjde táto srágura. OK, poď. Tak. To je najlepšie auto z hry. OK, opusť garbage truck, destroy the garbage truck. OK, hodíme sa do tohto auta. A nadsúvame trochu, pretože toto auto, ak by som zničil, anus, tak tej vole, to by bolo fakt na piču. OK. Nádhera, auto je v prdeli. OK, ešte odíď z oblasti a máme to. Toto bolo smooth, jak svinia, nula úmrtí, precízny aim, čistá, nefiltrovaná profesionalita, dámy a páni, a takto tu má byť. Ale ty vole, však ste určite nepochybovali, nebolo o čom. Everything cool? Yeah, man, hey, shit, that trash truck is trash, dog, you good? Nice work, I'm about to meet this guy, I'll tell you how it goes. OK, a Michael už je na ceste za tým zmrdom. A povie nám, teda Franklinovi, ako to šlo. OK, rádio môže ísť do prdele, to ma nezaujíma. OK, choď k Devinovmu baráku. Ohoho. Pán Devin. No, s ním si ešte užijeme kopec srandy. Jeho ksicht vám bude povedomý, pretože sme ho už videli, síce iba na chvíľu, ale aj tak. Videli sme ho. Tak, zmrt. Práca je hotová, dúfam, že aj dačo dostanem. Got a package for Devin Weston. Package for Mr. Weston? Come on. Yeah, and I'm telling you that I don't give a flying fuck. There you go, there you go. Boom, so long, motherfucker. Devin Weston. Yeah, I remember you. The weekend interrogator. Invest wisely. Hey, hold on. We're not done here yet. I got a job for you, bro. 5 top quality scores. Big ticket cars. Major payday, bro. Sounds great. I got just the guy for you. I'll put you in touch. No. I don't want just some dude. I want you. I want your crew. I want pros on this. Yeah, I don't give a fuck what you want, pencil neck. I'll let them know you're interested. I guess I just got you figured wrong, man. Hey, what's the figure? Tell me something. You like football?
I got a stake in a sports investment venture. You like the market? I got some funds you can manage. Name your poison, man. I just like sitting around watching old movies. Oh, there we go. How about I hook you up with Solomon Richards? Bullshit. Solomon Richards, the movie producer? Yeah, he's retiring, man, and I'm doing a finance deal for his studio. I will make the connect just as soon as you... All right. Oh, man. Solomon Richards. Have a good one, boys. OK, takže pán Devin Weston, velký, bohatý zmrt, ktorý jazdí na aute, ktoré sa používalo v GTA Online v roku 2013. Haha, outdated čuráčik. No, každopádne. Dal nám prácičku. 5 prácičiek konkrétne. Hey man, listen, I got an interesting opportunity for you. An acquaintance of Dave's. An FIB contact? Are you joking? Relax, the guy's private sector. Very wealthy. Could be lucrative. Why don't you meet him and see what you think? All right, I'll think about it. All right, me and Trevor will be there too. I promise you, it's a step up for you. A real opportunity. Okay. No, takže čo to je za prácičku? Máme ukradnúť 5 proste extrémne drahých luxusných aut. No, samozrejme Michael na to nechcel pristúpiť, pretože nechce pracovať konštantne pre FIB alebo kontakty spojené s FIB. Ale tu na Devin chce profesionálov, čiže mňa. To je vole, výborný výber. A samozrejme Michaelovu crew, čiže Michaela, Franklina a Trevora. A presvedčil ho tým, že Michaelovi povedal, že mu dohodne stretávku s producentom filmov, pretože Michael rád sedí a pozerá staré filmy. No a vzhľadom na to, že tu na pán Devin je extrémne bohatý zmrt, tak tu na podporuje nejaké to filmové štúdio pána Richardsa, ktorý už ide do dôchodku, a tak Michael bude mať možnosť urobiť s ním ešte nejaký ten posledný film. Takže, jop, že si užijeme kopec zábavy. No a samozrejme medzi tým budeme kradnúť tie autá, pretože ako mi prišla tu na SMS-ka, tak už to máme dohodnuté. OK. Každopádne dámy a páni, toto bude pre dnešnú epizódu všetko. Ak ste došli do konca videa a páčilo sa vám, hoďte tam like a odber. Samozrejme ďakujem vám za podporu u minulej epizódy a u predošlých. Neskutočne si cením vašu podporu, do prdele, trošku sa mi zapletol jazyk. A ja sa s vami lúčim. Vidíme sa v ďalšej epizóde. Nazdar.